Ahoj, sledujete videozáznam webinára Meet & Code 2021 sa názvom Komunita. Prvý diel, webinár sa konal 19. októbra. Použili sme aplikáciu Zoom a so žiakmi som komunikoval pomocou chatu. Miesta, kde deti mali zapnutú kameru alebo voľný program, som zo záznamu vystrihol. Žiaľ, niekto zo susedov sa rozhodol vrtať. Ale malo by ma byť dostatočne počuť. Poďme na to. No a teraz vrátime sa priamo na ten Scratch. Ja si všikono pozriem chat. Jasné. Keď nemôžeš robiť počas tej... Dobre, sused začal vrtať, tak dúfam, že tá vrtačka nebude môcť nás rušiť. No. Dobre. Samozrejme, nemusíte programovať teraz spolu so mňou, lebo nemusíte stíhať alebo niečo podobné. Ja čo predvediem, to si prípadne pozriete, zapamätáte a potom môžete zo záznamu vyskúšať. Je to už na vás. Ale není povinné, aby ste teraz stresovali, až nestíhame alebo niečo podobné. Som na úvodnej stránke prostredia Scratch. Podobne ako na YouTube, tak tu máme nejaké zverejnené programy. A v pravej hornej časti sa môžeme prihlásiť. Ak sme prihlásení, tak všetky projekty, ktoré na programu ideme, môžeme si uložiť priamo na náš účet. Tak. Ja teraz si tuto ťuknem Bitwar a začnem programovať niečo jednoduché. Aspoň na úvod. Takže vytvára sa mi projekt. V ľavej hornej časti máme základné hlavné menu. Potom máme rôzne kategórie príkazov, ako pohyb, vzhľad, zvuk. No a potom máme kostýmy a zvuky. Takže odtiaľ to berieme príkazy a tuto si meníme kostým naše postavičky. Teraz teoreticky, keď dám zahraj zvuk mňau, tak neviem, či ho počujete, alebo to je len u mňa, lebo neviem, aké má teraz Zoom nastavenie, či to sníma aj systémové zvuky, alebo nie. V tejto časti, ako ste si mohli všimnúť, tam skladáme príkazy dokopy ako stavebnice z Lega. Ja to teraz znova zahodím, alebo vrátim naspäť do tej ponuky. V pravej časti máme javisko, kde vidíme náš projekt, ako to vyzerá, čo sa tam bude diať. No a dolu máme základné informácie o postavičkách. No a pod tým máme samotnú postavičku, kde prebudeme ovládať. No a ešte taká posledná dôležitá vec. V pravej hornej časti máme nastavenie na zobrazenie okna. Tak. Dobre, ja teraz kontrolujem chat. Je počuť vrtačku? Jaj, no. Tak dúfam, že nie je moc hlasná tá vrtačka, lebo mám druhý mikrofón. Tak skúsim rozprávať trošku hlasnejšie a prípadne si môžete zvuk mierne stišiť a bude počuť teda hlavne mňa. Dobre, tak poďme na to. Naprogramujeme si napríklad niečo jednoduché, napríklad aby postavička chodila za myškou. Minule sme si tiež niečo ukázali, upozorne, ak nebudete stíhať, nevadí, je to v tom zázname. Teraz je hlavne, aby ste dávali pozor, prípadne sa niečo naučili. Takže máme kategóriu udalosti, kde sa nachádzajú hlavičky. Základná hlavička pri kliknutí na zelenú vlajku. Pravdepodobne poznáte, ak ste hrali Galaxy Coder, alebo hodina kódu, Hour of Code, alebo niečo podobné. Programuje sa uchopením toho dielika, ktoré skladáme sem do nejakej časti. Tuto sa nachádza nejaké plusko, mínusko, v podstate lupa. Mne to postačí asi takto, aby ste to videli. Takže ja sa budem chcieť postavičkou pohybovať. Otvorím si kategóriu pohyb a nájdem si príkaz skočná náhodná pozícia. Namiesto náhodná pozícia tu môžem vybrať nejaké iné nastavenia, parametre. No a ja chcem myš, lebo chcem, aby postavička skákala za myškou. Tak. No, skočila niekde sem. Príkaz môžem spustiť aj takým spôsobom, že na ňoho kliknem. No, ale ja chcem, aby tá postavička sa celý čas, ako sa budem hrať, pohybovala za myškou. Otvorím si kategóriu riadenie a v riadení sa nachádza opakuj stále. Týmto príkazom zjem ten príkaz skoč na tú myš a pripojím k tej zelenej vlajke. Všetky príkazy potrebujú mať nejakú hlavičku, ktorá mi povie, kedy sa daný príkaz spustí. Šup a mačka už chodí za myškou. Na spustenie som použil práve túto zelenú vlajku. Dobre,
Teraz budem chcieť, aby tam bola nejaká potrava alebo niečo podobné, čo budem pojedať. No ale keď už sme pri pojedaní a jedení, tak som si všimol, že tá mačka mi vychádza mimo obrazovku, lebo ona ešte má trošku, no nejde viac, nejde menej, môže ešte výjsť mimo obrazu. Takže aby nám mačka sa vrácala naspäť do plochy, v kategórii pohyb máme na to príkaz a on je trošku nižšie, takže sa musíme trošku posunúť buď uchopením tejto časti alebo koliesku myši a tu sa nachádza ak na okraj odrasa. Spojím to za to skoč na myš, no a teraz po spustení tá mačka sa mi síce otáča, ale chodí za myškou. Aby nám mačka nechodila dolu hlavou, tak v Scratchi máme rôzne nastavenia, či už nastavenie polohy, nastavenie vzhľadu, nastavenie kostýmu, pera a tak ďalej. Ja sa pozriem do chatu. Nedokopíruje tvoje nové meno. Takže ja nestíham Sárka, stačí iba keď budeš pozerať. Hej. Takže prípadne to tu je vidieť teraz. No a do chatu môžeš skúsiť postihať. No a prípadne do chatu mi teraz napíšte, aký je príkaz na to, aby postavička nešla dolu hlavou. Tak, teoreticky, ja keď si sapnem chat, tak ten chat by nemal byť snímaný na obrazovke, takže by ste mali vidieť celý čas počas, smerom 90, teď sa mačka bude vždy pozerať doprava. To je pri pohybe, keď kráčaš dopredu, ale si blízko. Ja chcem, aby nešla dolu hlavou. Áno, nastav otáčanie. Takže, Sárka, by som to mala čítať. Tak, Sárka, mala si to tu? Tak dúfam, že si postihla poťukať. No, a prečo mačka dolu, chodí dolu hlavou? Tu keď si rozbalí informáciu o smere, tak si môžete všimnúť, mačka sa otáča takýmto spôsobom. Otoč sa o 90, mačka sa pozerá sem, 90 pozerala by sa dolu. Ďalších 90 takto a ďalších 90 takto. Takže to je otáčanie v podstate o postupne, jak na uhlomery. No, ale mačka sa mi teda otáča dookola. Ja sa ešte pozriem, čo tam bolo. Tak, tým pádom ja musím nastaviť spôsob, akým sa bude otáčať. A celý čas ten príkaz tu je vidieť a tu máte nastav otáčanie. Tak, to je tá správna možnosť. A ja si ponechám možnosť vľavo vpravo. Aktuálne má mačka nastavené podľa smeru, preto sa vám točí dookola. Tak, Sárka nám píše, skvelé upozornenie, ďakujem, že si sa aj na toto ozvala, pretože ja som to zabudol povedať. A to je možnosť nastavenie jazyka v Scratchi. Vľavo hore úplne na vrchu je takáto zemegula a na tej zemeguli si môžeme prepnúť jazyk. Keď tam stlačíš S, tak ti nájde automaticky slovenčina, slovenština, pozor, jazyky na S-ko, aby si to nemusela takto hľadať, alebo aby sme to nemuseli. Keby som dal počkať T, tak no, to neviem, čo je M-ko, to je maďarčina, OK, tak a S-ko, sepedy, nechcem, to aj neprečítam, ale tu je slovenčina. Pozor, slovenština je niečo úplne iné. Dobre, a teoreticky, aby ste teda verili, že ja už tie jazyk, ja už proste Scratcha poznám, ja to skúsim na chvíľku len zapnúť, tak možno to je nejaká čínština, neviem, ale určite nejaký východný jazyk. No a len pre zábavu, ja tam spravím niečo takéto. Tak. A vy budete, dajme tomu, typovať, ty, čo poznáte Scratch, že čo som nakódil. Tak, skúste mi v čete, tí z vás, toto nové, čo je tuto dole, tí, pardon, je nový, ale tí skúsení Scratchisti, či spoznáte, že čo som to tam dal. Pozerám, že niekto sa stále hrá s ceruskou. Tak, teraz to vyčistím, aby ostatní mohli pozrieť. No čo, skúste v čete. Nastal veľkosť a zväčšovanie, výborne. Takže, áno, dám to štart. Takže, keď na mačku budem klikať, tak sa zväčšuje. A keď stlačím zelenú vajku, tak sa nastaví naspäť na stovku. Tak, nastavím naspäť momentu slovenčinu. Podobne si ju nájdem. Slovenčina, výborne. A nastavenie veľkosti na 100% si ponechám a toto zahodím. Dobre, a teraz pre Sárku. Aby vedela, kde som čo našiel. Takže kategória udalosti, hneď na vrchu je zelená vlajka. Nastavenie kategórie vzhľad
a približne tu je nastavenie veľkosti na 100%. Teraz, ja keď to spustím, mačka je takáto a môžem sa pohybovať. Keď to stopne, mačka stojí. Upozorňujem, tiež také upozornenie pri tých z vás, ktorí prvýkrát skrečujú, alebo nemajú toľko skúseností, ešte takto sa opravím. Ak chcete testovať vaše programy alebo projekty, je ideálne si to zväčšiť túto na celú obrazovku, pretože v tejto časti ešte môžete manipulovať s postavičkami, lebo ešte dizajnujete ten váš projekt. Takto po zväčšení si viete priamo vyskúšať, ako sa tá hra správa. Dobre, ja to teraz zastavím. Dúfam, že toto, čo je vidieť, ste prípadne všetko postihali. No a ja teraz budem chcieť pridať nejaký predmet, ktorý mačka bude pojedať a teda nám pridávať body skóre. Ja si skontrujem za ten čas chat. Dobre, tam bolo iba to nastavenie veľkosti. Fajn. Takže nová postavička vpravo dolu. Je mačacia hlava s pluskom a vedľa je krajinka s pluskom. Dobre, vŕtačka už neznie, tým pádom ja už nemusím tak strašne kričať. Počkať, ja si ešte. Dobre, zatiaľ mi len fučí niekde ventilátor. Notebook. No, mačacia hlava s pluskom mi umožní vložiť si novú postavičku vpravo dole. Nemusím vyberať možnosti, aj keď si ich môžem pozrieť. Keď kliknem priamo na tú mačku s pluskom, tak mi otvorí knižnicu prostredia Scratch a môžem si vybrať nejaký predmet, ktorý bude mačka pojedať. Prípadne do chatu mi môžete napísať postavičku, ktorú by sme tam mohli si pridať. Ja už nejakého favorita mám. Počkej, Chasey, Gobo... Na toho Chaseyho, počkaj, ja si to pozriem. Chrobák, chceš jesť chrobákov? Myš, no mačka by mohla jesť myši, to je dobrý nápad. Gobo, no Gobo je taká krásna rozprávková postavička. Chceš, aby bol takýto zlý? Počkaj, tak Casey, to tam nevidím, ale to bude, počkať, možno niečo z tohoto. Arrow 1? Ale Arrow si pozriem, dobre. Áno, šipky. Viete čo, šipku dáme ako záporáka, teda, to znie dobre. A počkej, tohoto budeme jesť, to je skôr nejaký taký záporák, ktorý by z nás naháňal. Joj, nie aby sme toto jedli. Fú, to je... Dobre, ale máme tam netopiera. Netopier by bol tiež dosť dobrý záporák. To môže byť ako záporák, to tam budeme dávať tiež, ale ja chcem niečo, čo budeme jesť. Žaby? No, toto by sme mohli mať ako našu postavičku, za ktorú hráme namiesto mačky. To by mohlo byť zaujímavé. Mne sa páči práve to egg a znova vrtačka, takže skúsim trošku hlasnejšie rozprávať, aby som to prehlušil, prípadne si to môžete vy u vás stíšiť. Dobre, tako je super, Olcat, aby som znova neprečítal zle. Takže tako je môže byť tiež super a jablko. Dobre, máme jablko. Viete čo, ja si potvrdím jablko a ja vám potom... A počkaj, ešte hen. Dobre, hen bude asi sliepka. Milk, mlieko, to je tiež fajn. No, to som aj nepoznal túto postavičku. Dobre. Takže Olinka, super, to sa mi páči. No a ešte, je tam hamburger, takže, no, nenašlo. Ani ham. Ale hen by mala byť ako sliepka alebo niečo podobne. Dobre, áno, hen je sliepka. Super, tak môžete potom prípadne vy vyskúšať, keď si to budete programovať. Nemusíte dávať presne to isté, čo ja. Ja si teoreticky viem ten čudaj nastaviť, aby som mal stále tu. Slona. Za slona by si mohla hrať, to by bolo fajn. Dobre, ja teraz budem pokračovať, aby sme nestali len na tých postavičkách. Takže ste si mohli všimnúť, že ja tie postavičky môžem vyhľadávať práve v tom čete. Pardon, nie v čete, ale v tej knižnici. No a teraz jablko. Kategória udalosti. Zelená vlajka. Moment, ja si pozriem, veľkosť jablka asi môže ostať. Kategória vzhľad. Teoreticky nastavenie veľkosti, ak by som chcel veľkosť jablka zmeniť. Ja si pozriem, či nemá jablko žiadne kostýmy, ale teoreticky sem si môžete povkladať nové kostýmy pre to jablko a tým pádom by ste mohli kostýmy striedať. To je tuto scenáre, kostýmy, zvuky, takže kostýmy a ja si teda pridám nový kostým a vyhľadám si milk
A teraz si môžete všimnúť, že mi dalo milk A, milk B, milk C a tak ďalej, lebo to sú kostýmy pre tú postavičku, nie samotná postavička. Takže jeden kostým, druhý kostým, tá postava sa môže prezliesť. Takže teoreticky takto môžem dať tie vaše nápady, ktoré sa tam striedali. A myslím, že tam dám ešte egg. Slona tam dávať nebude, lebo nebudeme jesť slona. Chceme niečo naozaj, čo môže tá mačka, no mačka nie, ale čo by naša postavička mohla zjesť. Takže teraz, namiesto nastavenia veľkosti, ja si myslím, že tá veľkosť je asi fajn, takže nemusím si ju upravovať, ale môžem si vybrať zmenenie kost pizza. Dobre, pizzu tam ešte dáme. To som tedy nevidel. A počkaj, ona není asi v zozname. Ja ho nevidím. Momentu, to by mohlo byť aj jedlo. Čup. Není, je melón. Pizza není. Je to možno niečo, tak nejaký zeleninový šalát, alebo niečo podobné. Tak, škoda, ale môžeš si ho potom vložiť alebo nakresliť, to máš potom ďalšie možnosti. Tak, teraz otvorím scenáre. Áno, tam sme nakombinovali toho jedla barz ako. Dobre, teraz sa otvorím operácia, taká novinka pre začiatočníkov, možno bude drastická, ale tuto nám ide si ukázať čo najviac a ja si myslím, že pochopíte, keď náhodné číslo od 1 do 4, ja vyberám 4 čísla, jednotku, dvojku, trojku a štvorku, pretože ja mám 4 kostýmy a ja chcem, aby sa vybral jeden z týchto dvoch kostým, z týchto 4 kostýmov, takže zmen kostým na náhodne. Na tie kostýmy, teraz keď na to budem klikať, tak si môžete všimnúť, ako sa mi mení náhodne ten kostým toho jedla. To jedlo, môže mať na začiatku náhodný kostým a keď má náhodný sárka, gratulujem včerajším narodeninám, no a z kategórie pohyb si môžem vložiť príkaz skočná náhodná pozícia. Keď na toto budem klikať, tak by to jablko malo cestovať. Keď to pripojím k tej zelenej vlajke, tak zároveň jablko bude cestovať a bude meniť svoj tvar. Joj, ale to mlieko je tam obrovské, takže ja si asi nastavím z kategórie vzhľad práve tú veľkosť. To je niekde tu na konci. No a dám si pevnú veľkosť, napríklad 50%, čo je polovica. No a v Scratchi záleží na poradí, zároveň si môžete všimnúť, ako sa mi tie bloky rozkladajú. Postrička Flying Cat, no to by bolo super, že by sme to zmenili. Dúfam, že na to potom nezabudnem, ale chcem teraz sa venovať tomu jedlu, tak prípadne sa potom pripomeň. Kostým postaví, ako je tá uca mačka. No a ja si nastavenie veľkosti dám na začiatok, pretože tieto príkazy sa medzi sebou nejako neovplyvnia. Tak najprv sa zmenší, potom si vybere kostým. Keby bolo iné poradie, tak najprv sa prezlečie, potom sa zmenší. Koláčik. Koláčik by bol cool, myslím, že tam nejaký koláčik aj je medzi tými kostýmami. Dobre, ja si to teraz vyskúšam, no to tako je obrovské, ale aspoň sa ľahko bude dať chytiť. No a ja budem teraz, ja aj Karin je chorá, a ja sa cítim tak mierne chorlavo, tak prajem skoré uzdravenie. Dobre, tak, znova zvýšim hlasitosť mojho rozprávania kvôli vrtačke. No a teraz sa poďme pozrieť na zjedenie toho jedla. Kategória riadenie, ja sa tu môžem spýtať, ak som chorý, pôjdem doktorovi, alebo ak zajtra dostaneš jednotku z matematiky, pôjdeme na zmrzlinu. Keď ti nejde zväčšiť mlieko, potrebuješ túto nastavenie veľkosti a tam si nastaviť konkrétne číslo. Keby som tu dal 990, no to je trošku 9000, tak takto naraste. Takže ja chcem 50%, aby bolo menšie. Samozrejme, s kostýmami sa dá hrať aj priamo tuto, v tomto obrázkovom editore, ale to musíte už potom poskúšať. Tak, ja teraz chcem tuto urobiť správny kód. No a ja sa teraz idem pýtať, ak ma mačka zjedla? Väčšinu príkazov, ktoré dávate to, ak sa nachádzajú v zisťovaní alebo v operáciách. A ja keďže chcem vnímať svoje okolie, tak tu je kategória zisťovanie. Kedy si sa táto kategória volala aj vnímanie, teraz je premenovaná. Takže dotýkaš sa. Dajte tam ostne. Budú ostne. Najprv bude jedlo, ale budeme robiť aj nepriateľa. Pravdepodobne ostne. A použijeme tam ten obrázok šipky, ktorý nám niekto poradil na začiatku. Takže dotýkaš sa myš. Naša postava, hráč, sa volá postava 1. Tuto si môžete pozrieť názvy postav. Postava 1 a Apple. Takže postava 1. Ak sa ma dotkne, tak ja si zmením kostým a skočím na novú polohu.
Tým pádom by som potreboval tieto príkazy ešte raz. Ja si to mierne poposúvam a chcem urobiť duplicitu týchto príkazov. Takže buď ich nájdem a poskladám na novo z tejto časti, alebo mi niekto v čete poradí, ako to spraviť. Ja sa za ten čas aspoň napijem. Gaštan tam asi není medzi tými kostýmami. Tak, niekto dokopíruje moje meno. Ale bolo by fajn, akože naprogramovať hru, že máš diviaka a pojedáš gaštany. To sa dá. No, obrázky si môžeš nakresliť. Dobre, takže už to tam bolo niekoľkokrát padlo. Duplikovať alebo pravým klikom kliknúť a tak teda duplikuj. Toto tu je dva príkazy. Pozor, kam klikáte. Ja keď prejdem na ten prvý a kliknem tam pravým kolečkom myši, pardon, pravým tlačidlom myši a potom už ľavým vyberiem komentuj, tak to mi skopíruje. Pardon, urobí kópiu. Ak by som prešiel myškou len na to skočná a tam klikol práve tlačidlo myši a potom ľavé, pardon, duplikuj, tak mi duplikuje len to skočná. Tak, ja to zahodím. Takže zmenenie kostýmu bude pod zelenou vlajkou a ten duplikát, ten dám do príkazu ak. No, a teraz taká veľká zrada. Keď máme takéto otázky, ja sa na tie otázky potrebujem pýtať celý čas, ako sa tú hru hrám. Lebo keby som to teraz pripojil, tak sa to spýta len po zapnutí, či sa dotýkajú a tak sa to spraví. Moment, ale to by som na chvíľku dám náhodne to preč a prilepím ich k sebe. A teraz, keď dám zelenú vlajku, tak to jedlo odskočí. Nemá tu, že náhodná pozícia, to som dal von, ale iba v slovičku, ak je podmienka, ak dotýkaš sa postava. Klik a skočil preč. Ale teraz, keď k nemu prídem, tak už neodskáče. Lebo na toto, ak sa ten program spýta len jedenkrát, aby sa ma to pýtal celý čas, ako sa to ja budem hrať, tak teoreticky už by to tam mohlo byť otázka v čete. Áno, pardon, otázka, dotaz alebo správna odpoveď v čete. A to je z kategórie riadenie príkaz opakuj stále. Počkaj, Tomás to nejako napísal, ale pochopil som. Už letí písmenka. Opakuj stále. Podobne ako keď sme mali opakuj stále pri tej postavičke, že chod za myškou. Všimnite si, ja som to na schvál nechal takto priložené. Ten opakuj stále môže zjesť celý ten môj blok, ktorý tam mám. Šup. A samozrejme musím to pripojiť. Tak, a teraz keď to spustím, tak vždy, keď mačka chytí jablko, tak jablko odskočí preč. Tak. No, a v tomto momente si teoreticky môžeme dať aj teoreticky súpera, oponenta, a potom si dáme kahut. Takže teraz pôjdem rýchlejšie. O vyber si postavu. Vo vyhľadávača si napíšem arrow. To není jablko? Jaj. Tak, ja som asi urobil, že zje jablko. Nevadí. Takže dám si tam túto šipku. To bude náš záporák. Šipka sa bude aj pohybovať nejakým spôsobom. Môže by som dal rovnú paličku, ale to si vyskúšame za chvíľku. Takže teraz kategória udalosti. Zelená vlajka. Kategória pohyb. Toto je pre Sárku napríklad nové, ale skoč na. To je približne tu. To je nastavenie polohy postavičky. Podobne ako na šachovnici, koň sa presunie napríklad na A7. Podobne ako v Minecrafte, keď si môžete dať zobraziť, určite majstri Minecraftu mi napíšu, aké klávesová skratka, aby sa vám v Minecrafte zobrazili koordináty sveta alebo vaše polohy. No a keďže Minecraft je 3D, Scratch je 2D, 3, 2, 3, 2, tak Scratchy sú len dve čísla. Naučí tam F3. Minecrafte. No a čo treba vedieť iba v Scratchi, aspoň taký základ, že nastavenie na 0 a 0 je stred obrazovky. A keďže toto oponent... Aha, tak Sára. Dobre, za upozornenie. Takže Sára. Čo tam nemáš? Že iba Sára. Tak? Opravíš ma, hadám. Takže zelená vlajka. A teraz nastavenie veľkosti. Veľkosť, aby tá šipka bola veľká, takže čo ja viem, 250, dajme tomu. My tam vádia túto tie háčiky na boku, ale tie si potom teda odstránime, ale zatiaľ by sme tam aspoň niečo mali. Takže nastavenie veľkosti na 250. Teraz budem chcieť, aby tá šipka, dajme tomu, cestovala po obrazovke. Opakuj stále. Áno, už poďme, toto dokončím.
Takže preto chcem poponáhľať. Choď dopredu. A teraz chcem, aby sa na okraj odrazila. Dopredu bude hneď prvý. Na konci nájdem na kraj odrazca. To dám do toho, opakuj stále a pripojím pod zelenú vlajku. A šipka už cestuje. A teraz máme dve možnosti, kde môžeme naprogramovať, že nás šipka zjedla. No, ale ja to urobím práve pri tej šipke, lebo keď sa dáme viacero súperov, tak aby sa pýtali všetci len na tú mačku. Nie, nemusím robiť, aby mačka sa pýtala na všetkých ostatných. Takže tí, čo nás budú jesť, tí naši oponenti, konkrétne teraz sa to šipka, bude chcieť mačku zjesť. Takže riadenie, príkaz ak z kategórie riadenie, teraz zisťovanie, už sme to robili pre to jablčko, dotýkaš sa, a namiesto myš si zvolíme postava jeden, čo je ten náš hráč. A v tomto prípade môžeme dať iba zastav všetko. To je v kategórii riadení na konci. Dám to sem do toho ak a pripojím to dovnútra toho opakuj. Len zastav všetko, urobí takú vec, že mi stopne celú hru. Ako teraz. No, tak ja by som teraz chcel, aby tam bolo nejaké vyhodnotenie toho, že hra skončila, lenže príkaz zastav všetko ukončí úplne všetko, čo v tej hre je. Takže ja teraz ešte posledná vec, ktorú spravím, a to je zmena pozadia. Tedy je to také najjednoduchšie. Na skvál to robím čo najjednoduchšie ten projektik, aby je každý, ktorý sú noví, lebo viacerí sú to prví, viacerí skvieča poznajú až teraz, tak si to vedeli bez problémov spraviť. No a v tomto prípade si otvorím pozadie. Najprv si vložím pozadie pre moju hru. Tak skúsime, v čete bol nejaký fotbal. To nesedí ten fotbal. Ja by som chcel radšej nejakú, ale ty si chcel postavičku fotbalovú nejakú. A ja budem chcieť ale niečo buď také hororové, alebo takú bežnú krajinu prírodu. Ja najčastejšie používam Blue Sky, alebo aj Blue Sky by bola docela fajn. Farma môže byť super. To je dobrý nápad, keďže tam máme jablko, máme tam mlieko, máme tam vajíčko, takže farma je skvelý nápad, ktorý nám tam aj pasuje do tématiky tej hry. Takže dáme si farmu. A teoreticky namiesto šipky by nás mohla naháňať líška. To by bolo cool. Takže dáme si farmu. No a ešte teraz, keď si otvorím, momentík, tuto si viete rozkliknúť tú scénu, všimnite si, že všetko nám odtiaľ to zmizlo. Super, a potom zmením, len chcem ísť na Kahoot, takže super, a budem meniť potom, aby som sa stále nevracal, nezdržiaval, ale budem, neboj sa nič. Takže otvorím si pozadie, to je scéna, vidíte, že odtiaľ to mi všetko zmizlo, to z toho dôvodu, že každá postavička má svoj vlastný kód. A teraz ja si otvorím na tej scéne pozadia, a mám tu pozadie jeden, mám tu farma a ja si budem sedať napríklad ešte koniec hry. Takže otvorím si napríklad pozadie jeden a využijem práve túto časť. A ja si sa môžem napísať takto, že koniec. Jak skicári. Tuto by mal byť krok späť. Alebo si tam môžem vložiť text pomocou tečka. Tečko. A teraz, keď nejde na tú obrazovku, kliknem, tak sa mi zobrazí, je to tak malý, slabúčko vidieť takéto naznačenie, že môžem písať. No a ja si tam napíšem, čo ja viem, game over. Keď som ten text napísal, je to označený T-čko, tuto vidíte, že to je T. Tak počas toho, ako mám označené T, tak môžem klikať, podobne ako vo Worde, alebo v poznámkovom bloku, a dopisovať tam znaky. Lebo je to označené ako T, ako text. Ale keď si teraz kliknem šipku, no ja som teraz, a niekto mi tam píše, niekto ma pletie toto týmto koncom, nejaký nezbedník. No. Takže, ale keď si toto dám game over a označím si šipku, tak už to môžem upravovať podobne ako nejakú bublinku. A tuto mám také guličky, kde to môže uchopiť. Upozorňujem, uchopte to za okraj vľavo dole, alebo tak, no šikmo. A rozťahujte to šikmo. Keby sa to rozťahovali za tieto guličky, tak vám to takto zdeformuje. Môže to byť pekný efekt pri deformácii, ale ja chcem zvyšovať šírku aj výšku naraz. Preto to uchopím šikmo a takto to pekne natiahnem. Zároveň si môžete všimnúť, že keď to uchopím, pozor, toto mám teraz ako šipku,
tak môžem nadísť do stredu, tak mi to ten stred tam ukazuje, že kde je stred. No ale keďže v strede mi takto cestuje šipka, tak nechcem, aby mi tá šipka zakryla ten názov, tak ja si to dám napríklad sem dolu. No aby to bolo ešte také krvelačnejšie, tak tuto si môžem zmeniť farbu a výplň si dám červenú. Výplň? To je toho textu. A mením farbu. To prvé. A teraz ešte posledná vec, aby som sa v tom vyznal. Tu je pozadie 1 a farma. Pozadie 1, farma. Sem si môžem zmeniť kostým. Tu je názov, pardon, nie zmeniť, ale pomenovať kostým tohoto pozadia. Tak, tuto, keď si napíšem kostým, nebudem mať pozadie 1, ale budeme napríklad game over. Game over. Tak, tuto je ten názov. Tu sa to mení. Dúfam, že tá gulička, ktorá bliká okolo myšky, je dostatočne vidieť. Dobre, a teraz si ideme pozerať nastavenia. Takže teoreticky dám si scenáre. Mám otvoriť, a asi, aby sme to nemuseli hľadať, tak si otvorím postavu 1, ktorá robí nejaké základné nastavenie tej hry. A pridám tu novú vec, udalosti. Pri kliknutí na zelenú vlajku, môžem mať aj dve zelené vlajky, aj 3, aj 4. A ja už tu nejakú aj mám, takže momentálne budem mať 3. Alebo to teoreticky môžem, chcem mať 3. Aby, že toto je riadenie postavičky, toto je nejaká základná príprava a toto bude príprava ešte inej časti sveta. A to je z kategórie zhľad. Je tu zmeň kostým na, čo sme používali pri tom jablku, ale máme tu aj zmeň pozadie na. A dám si zmeň pozadie na farm. Mám tu game over, farma, ďalšie predchádzajúce náhodné. Ja chcem farmu. Alebo také pozadie, ako si tam vy vložíte. Šup. No a prečo chcem zmeniť na farmu? Pretože keď ma tá šipka zje, alebo teda keď vymeníme toho oponenta, zatiaľ je šipka, ale my ho môžeme potom zmeniť, tak v tom prípade namiesto vymeníme pozadie. Tak. A to robíme práve pri jablku. A tu, kde máme, ak dotýkaš sa postava, je to naskladané do kopy, tak sem si vložím zmeň pozadie na a vyberiem si pozadie game over. A to dám dovnútra toho, ak predto zastav všetko. Takže môžem povedať, skore si potom dáme po kahúte. Ale ako náhle sa ma dotkne šipka, tak mám game over. Chvíľku počkám. A ideme si spraviť kahút. Nejaké dotazy píšte do chatu. Neviem, aby som stále nemusel oslovať iba jednoho človeka, nech sa, nech to není už protivné, že stále iba jednoho budem oslovať. Takže, čo ste začiatočníci, boli ste tam viacerí, jeden z vás je to aj prvýkrát dnes. Takže, počkaj, pláž, mohlo by to ísť, ako môžeš si dať tú pláž, sú tam pekné pozadia na tú pláž, ale ja si nechám teraz tú farmu, lebo nechcem meniť jedla, nechcem meniť mačky, mohol by som si dať namiesto šipky žraloka, tuto namiesto, ja neviem, nejaké loďky alebo niečo podobné. Jeden z Mirka píše, že nestíha, nevadí, ja som chcel ísť, aby sme mohli ísť na kahút. Bude tie návod si vieš potom pozrieť, alebo ja ti môžem poslať potom aj v maili fotky toho programu a podľa toho si to dokončíš. Dobre. Tak. Dobre, toto je základ. Máme na program 1, budeme to vylepšovať. No a samozrejme, tú šipku chcem zmeniť na taký osten, akože taký, niečo také. Taký hrot, že jak v tých hrách, možno počkaj, geometrii deš, ak tam máte tie rôzne ostne alebo niečo podobné, tak ja niečo takým smerom som chcel ísť. A Rasťo, keď to zabudneš, dobre, tak ja pošlem teda naozaj obrázky tých kódov aj mailom, alebo budú tie programy aj zverejnené, tak si to tam môžeš pozrieť. Takú pripomienku, taký ťaháčik. Dobre, tak. Nie, toto som asi, píšete asi spolužiak, to bolo myslené, tak ak ste spolužiaci. Dobre, tak. V tomto momente. Ja si to moment, tuto dáme, že meet and code, čo ja viem, 2. Vymyslite názov. Podnázov potom. Keď sa budete pripájať na Kahoot, tak toto budete rozmýšľať. Takže v tomto momente, ja si teraz otvorím kahoot.it, vám to pošlem do chatu. Tí z vás, ktorí to vidia prvýkrát, tak,
túto aplikáciu si dal buď na telefóne, ja to možno aj otvorím na tom telefóne, aby sme sa... Á, najprv dám toto. Takže, mačka versus jablko, to znie dobre. Momentík, ja teraz si otvorím, ja to mám niekoľko kahútov, takže musím si správny vybrať, ktorý mám pripravený ako prvý. Takže, chcete planetu Zem alebo Slovensko? Napíšte si do četu. Budeme robiť četky. Takže, planeta Zem alebo Slovensko? Takže, Slovensko, dobre. Neboj, ak nevylosujete niečo, čo viackrát sa opakuje Slovensko, takže dáme Slovensko, potom dáme Zem a potom dáme Slovensko 2. Takže nebojte sa, nebudete ukrátení. Takže ja si tuto otvorím Slovensko 1. Play, teach. Toto zatiaľ sa len pozeráte. Než to ja spôsobím. Tí, čo ste prvýkrát. Takže, OK, takže tí, ktorí poznáte, sa môžete pripájať. Tí, ktorí nie, tak vám teraz ukážem, čo a jak. Takže, ak máte, ja si naraz na telefóne nalistujem. Momenti, ja dám možno aj stop share na chvíľku. Aby ste videli moju kameru. Nebojte sa. Á, počkaj, vám ten pinko teda pošlem ešte do chatu. Už sa tam dosie pripojil. Ja som stratil ten chat. Tak počkaj. Everyone, toto. Aby ste nemuseli čakať, tí, ktorí to už poznáte. No a tí, ktorí nepoznáte, tak nemôžeš minimalizovať zoom. Prečo nemôžeš minimalizovať zoom? Ako je to? Klikne na bok, riešen. Takže teraz teoreticky by ste mali byť moju kameru. Aj ako sa hrám na telefóne, lebo neviem nájsť zoom. Pardon, kahút hľadám. Takže, asi teraz zapnem, aby som sám seba videl. Takže, mám telefón, ak máte k dispozícii, tak tuto dolu, keď máte otvorenú aplikáciu Kahoot, je práve táto vec. Ja to mám prevrátené, ale myslím, že tam je Enter PIN. Takže na to, keď klikneme, na to Enter PIN, tak sa vám zobrazí to, čo ste videli pred chvíľou, Kahoot, a sem napísať ten PIN, ak ste teda na telefóne, čo odporúčam. Ak nie ste na telefóne, tak musíte si rozdeliť obrazovku na dve časti, tak ako som to ja predtým ukazoval. Tak, aby ste na jednej časti mali Kahoot a na druhej časti mali práve zadania, lebo vám tam bude ukazovať iba štvorčeky. No a keď máte otvorený Kahoot, treba tam napísať, teda keď sa pripájate, tento kód, toto hore je napísaný, 581-581-9878. A píšete ho sem. Tak, ja sa teraz vrátim naspäť na ten Kahoot. Ja sa tam vypnem zvuk, lebo pravdepodobne hrá iba mne do sluchadiel. No a teraz chvíľku počkám, sem sa môžete pripájať. Tak. Melichar sa asi lúči, takže ahoj, skúsi po tom prípadne pozrieť záznam, tam budeš mať aj ten, môžeš si tak len sám zo sebou zahrať ten Kahoot. No a Sára píše, že je to nejde. No, záleží, kde to máš. Máš to na telefóne, alebo máš to na počítači, ten Kahoot? Tak, nevieš rozdeliť obrazovku, alebo nevieš písať ten kód. Čo to mi povedz? Kód na mobil, dobre. Len nemôžeme dlho čakať, lebo ma títo zjedia. Tak skús sa skús. Ak to nedorobil, dobre, tak nedorobil projekt, tak to si teraz ešte teda pozrieme. Tak Sára, skús naťukať si teda Kahoot v svojom telefóne. Bude to stiahnuté za chvíľku. Takže počkáme na ňu. Prípadne, než sa popripájate, a teraz si práve ukážeme teda ešte toto v Scratchi. Takže samo na naprogramoval hru chyť sliepku. Ale mne to píše nenáčku Game Over. Aha. Jasné, ty si robil tú prerábku, čo sme robili teraz. Až na to, že tá noha, tak treba sa vždy otočiť tak, aby tá noha bola na opačnej strane ako ja. Dobre. Tá sliepka by... A ona si je mení kostým. OK. Dobre. Tak, Sára nás potom bude informuje, ako sa na tom s tým Kahootom. No a čo ja budem chcieť? Nemôžem dlho čakať. Tak, ja sa teraz ešte pozriem, čo by som vám poslal. Toto sme si tedy ukázali, tak ja som dnes chcel ukázať práve pamiatky sveta a pes a mačka. Tak najprv si zobrazím pes, mačka, myš a na toto vám pošlem potom aj odkaz do chatu. Takže, Sára, ako si na tom s tým Kahootom?
Počkaj, toto mi otvoril dokonca v inom webovom prehliadači, čo som nechcel. Takže to bude musieť... Dobre. Niekto sa pripojil. OK. Ešte sa napájam. O. Tak, tento kód tam napísať. Dobre. Som tam na dvoch účtoch. Takže Sára píše, že hádam, to už máš. Len tuto nikto nepribodol, tak mi napíšte si tam. Som tam. Maroš píše, že tam je. No, raz čo už chce spustiť, ja viem. Len čakáme. No. Niekedy mi to budeš spamovať, neuvidím odpoveď, či už sú tam všetci. No. Takže. No, nespamuj. Hádam si tam. Sára, si tam alebo nie? Dobre, píše, že jí. Takže, ja to teraz teda môžem... Nespamujte, lebo to chcem spustiť. Aby som si... Dobre, je to skontrolované. Takže, ja si dám štart a budete odpovedať. Hádam ten ďalší kauce, rýchlejšie napojíte. Už budete všetci vedieť, ako to funguje. Takže ja dám teraz štart, pripravte sa. 3, 2, 1, start. Takže Slovensko 1, dúfam, že tam nemám chyby. Takže 3, 2, 1, štart. Takže kvíz. Koľko krajov má Slovensko? Na vašou úlohou je vybrať na telefóne alebo na počítači daný symbol alebo farbu k danej odpovedi. Takže červená je 2, modrá je 5, žltá je 8, zelená je 16. Koľko krajov má Slovensko? Takže väčšina z vás správne odpovedala 8 krajov. Tak poďme ďalej. Keď nemáte správne, nevadí, nezúfajte o to, aby ste sa niečo nové dozvedeli prípadne. Next. Takže máme aj výhercu. OK. Takže next. A výherca je akorát prvý, tak to akorát sadlo. Najdlhšia slovenská rieka. No toto asi... Dobre. Takže Váh, Brezovský potok, Nitra alebo Dunaj. Najdlhšia slovenská rieka. Tak, ja si pozriem chat, nikto sa nesťažuje. Áno, je to easy, no. Niektorí z vás sú mladší, niektorí starší, tak ide o to, aby ste aj rýchlejšie klikali. Takže, áno, najdlhšia slovenská rieka je Váh. Nemusím asi komentovať, môžeme ísť ďalej. Tak, toto poposúvalo, OK. O tretia otázka, ktoré mestá sú na Slovensku? Takže, prvá možnosť, Dobšinná, Stupava, Čadca. Druhá možnosť, Lučenec, Hradec Králové, Bratislava. Žltá možnosť, Šamorín, Kremnica, Dunajúváros. Dúfam, že to čítam správne, čo znamená historický názov pre Dunajské nové mesto. Alebo teda historický, no, asi ste pochopili. A zelená možnosť je Varšava, Nové mesto nad Váhom, alebo Krakov. Jo, niekomu to nespustilo. Jo, to mi je ľúto. Tak skús aspoň na papier, alebo len tak si povedať, toto je tá možnosť, ktorú chcem. A potom, keď to vyhodnotíš, si aspoň povieš, áno, mám to správne. Takto na diaľku ti žiaľ inak nepomôžem, lebo neviem, kde môže byť problém. Tak skús aspoň takto, že pozrieť sa, povedať si sama pre seba. No. Frederik, ak si sa Frederik teraz pripojil, tak hej, ale nevadí, môžeš pozerať, pôjdeš na ďalší kahut. Takže, Dobšinná, Stupava, Čadca. No a prečo sú tieto možnosti nesprávne? Tak mi do chatu napíšte, prečo modrá možnosť je nesprávna. Áno, Hradec. A kde je Hradec Králové, keď to není na Slovensku? Ideko. Ja nevieš. Hradec Králové je Česko. Áno, to je v Česku. No a dobre. A čo bolo v žltom nesprávne? No, v žlté možnosti. Šamorín, Kremnica, Dunajúváros. Čo tam je nesprávne? Všetko. Nie. Šamorín a Kremnica sú na Slovensku, ale Dunajúváros je niekde inde. Asi. No, dobre. Počkej, Šamorín? Nie, Šamorín je.
To som pozeral z oficiálnej stránky, že zoznam miest na Slovensku, ja som to priamo kopíroval. Pôjdeme next, len chcem do toho. Takže nesprávne táto možnosť, Dunajováros, a povedzte mi, kde je Dunajováros, keď to nie je na Slovensku. Kde to je? No, odsadne píše, je to v Európe, ale je to v Maďarsku. No a posledné možnosti, čo je nesprávne. Varšava, už to tam bolo, už som to videl, ešte Polsko, áno. Tak máme to. Takže nespamovať, ideme na ďalšiu otázku, dávame next. Šup. No, toto sa hlíva ústricová je pravá. Takže dávame next. No a štvrtá otázka. Najväčším hlodavcom žijúcim na Slovensku je? Takže myslím, že sme tu... Hádam všetci Slováci. Počkaj, Pikachu tu asi není. Ten je myslím, že Čiech. Takže z týchto zvierat, ktorý je najväčším hlodavcom žijúcim na Slovensku. Jazvec obyčajný, bobor vodný, zajac polný alebo morča domáce. Ja tam mám aj chybu, myslím, že tie názvy mali byť veľkým písmenom, nie som si teraz istý. Bobor vodný najväčším žijúcim. Morča u nás nežije. Jazvec není hlodavec, tuto. Myslím, že jazvec je klasický cicavec, neviem, až tak dobrý nie som. No a zajac polný není hlodavec, ale je zajacovitý. Myslím, že tak sa to, ale... Bobor, keď si pozriete veľký, máte obrovské tesáky, to vám mohol aspoň napovedať, ale však väčšina z vás to dala. Takže dám next. Dobre, sa to posúva, dám znova next. Na piatá otázka, ktoré zviera nežije na Slovensku vo voľnej prírode? Psík medveďovitý, netopier, zubor alebo bakovlk? Frederik píše, uf, dg, g, f, g, b. A máte za asi pusekol. Jazvec je pes. Á, ďakujem, tak jazvec je psovita šelma, pravdepodobne teda, na základe vašich odpovedí. Dobre, tak niektorí vedia. Takže, už to skončilo. Vakovlk, psík medveďovitý, žije na Slovensku. Je to zviera, ktoré na Slovensku sa objavuje... nežilo vždy, ale aktuálne sa je výskyt aj na Slovensku. Toto je psík medveďovitý, chcel som sa pochváliť, zvieratko. No a keď sa vrátim na Kahoot, tak moment, to nie je nesprávny, hádam, to nestratím. Vakovlk je, myslím, že vakovlk žil v Tasmánii a je to už vyhnuté zviera. Môžete si všimnúť, aj fotky sú väčšinou čierno-biele, alebo nakreslené. Údajne sa hovorí, že možno tam ešte niekde žije, ale ako oficiálne je vyhnutý. Čistotný medvedík. A myslím, že aj taký, ja som pozeral, že aj ten už by mohol byť na Slovensku. Nie som si istý, ja som to zase, že pozeral, že zoznam zvierat žijúci na Slovensku, tak som to skladal. Takže poďme ďalej. Takže sa nám to poposúvalo. Next, ďalej. No a šiesta otázka, ktoré zviera nežije... Počkaj, ja som to dal dvakrát. A nie, to je dobré. To, znova, ktoré nežije na Slovensku vo voľnej prírode? Ondatra, nutria, leňoch, to má byť asi leňochot, a vidra. Upozorňuje, žltá odpoveď je leňochot. Červená je ondatra, zelená je vidra a modrá je nutria. Takže nežije vo voľnej prírode z týchto zvierat. Na Slovensku, pozor. Áno, znaky ako Squid Game. Jasné, ani ma nenapadlo. Jasné, že určite niekto z vás to sem pleskne. Leňochod. Takže, len tak, štyria dali ondatru. Len takto narýchlo. Takže, takto vyzerá ondatra. Ja si ten kahoť dám sem. Takže, keby ste boli zvedaví na nutriu, tak, tiež. Je to podobné. No a vidra. A vidru už poznáte určite. Tak, ale neochoda nebudem asi hľadať, to určite viete. Takže dávame next. Takže znova next. A teraz jedna otázka. Žije šakal zlatý aj na území Slovenska? Áno. Nie.
žije len v komiksovej knižke, alebo to nie je reálne zviera a vyskytuje sa len v Minecrafte. Žije šakál zlatý aj na území Slovenska? A správna odpoveď je práve, že áno. Takže ja som sa dočítal, že šakál zlatý sa vyskytuje aj na území Slovenska. Možno vás vyvedlo práve to šakál, lebo to je väčšinou taká pušná, no, líška, neviem, to nie je líška, ale v podstate taký psík, ale tu na mape, tu na tejto náhľade ten mapy je vidieť, ako sa postupne rozširoval aj do Európy, alebo teda aj do Indie. Ale pochádza ako z Afriky primárne. Alebo no, toto územie asi, no, z toho územia, kde blikám. Ale hej, v posledných rokoch sa vyskytoval aj na území Slovenska. Takže to, taká to bola to otázka pre, hlavne pre takú zaujímavosť, že aj toto môžete výnimočne stretnúť. Je ich málo, ale že pri áno. Takže next. O 8. otázka. Pardon. Ktorý kraj je vyznačený na mape? Dobre, Sara, môžeš povedať. A pokiaľ to chceš povedať iba mne, tak si môžeš do tu nastaviť len mňa. Myslím, že by som tam mal byť ako admin, neviem, kto tam je, alebo ja nie som ako vy, ale môžeš napísať do četu, aj všetkým. Takže, ktorý si to krajový vyznačený na mape? Tak, bratislavský. Či sa môže dať správne odpovede, čo? Ale nie. Sara, ak chceš mikrofón, môžeme dať na konci, že keď skončíme. To bude už o pol piatej a podobne, pardon, áno, tak tedy môžeme si dať mikrofón. Teraz nechcem nahrávať, lebo tento záznam pôjde na YouTube, tak aby ste neboli nechcení YouTube, nechcení spôsobom YouTuberi. Takže, next, toto ste vedeli všetci, takže sa to mierne poposúvalo. No a myslím, že posledná otázka teraz, čo bude, aká je aktuálna mena na Slovensku? Takže slovenská koruna, forint, žlté je euro a zelený je rubel. Počkaj, to čítam zle, rubel. Dobre, nebudem sa trapaziť. Rubel, no. Takže teraz je to možnosti. Aktuálna mena na Slovensku. Aktuálna. Teraz sa platí na Slovensku eurom, lebo sme v Európskej únii. Takže myslím, že tie zdroje, kde som túto otázku hľadal, tak tam bol iba, že aká je mena na Slovensku. No ja som sa naskval dopísal aj, že aktuálna, že teraz sa na Slovensku platí. A áno, predtým sa na Slovensku platilo slovenskými korunami a ešte predtým sa platilo aj slovenskými halierami. Taká zaujímavosť. No a kedysi dávno bola slovenská mena Ducati. Takže toto mohlo... Rubel. Kde je Rubel? Mne sa už myklá ruka. Dobre, tak poďme vyhodnotiť. Tak, Labková patrola. No, nedoužijené. Tak, Sara, môžeš poslať odkaz, keď chceš, aby sme sa pozreli na tvoj YouTube kanál. Minule mi tiež niekto posielal, že som pozeral. Mal skvelé video, fakt dobre. Že mal málo doberateľov a mal iba 4 videá, boli dobré. To prvé bolo skvelé. Ja si teraz nepamätám na názov, ale teoreticky, keď sa otvoríte minulý týždňový Kahoot, tak tuto v záložkách som mal ten YouTube kanál. No, tak na treťom mieste Olcat, na druhom mieste Hlivá Ostricová, no a výherca je výherca. Jak ti to dobre zapasovalo? Ty si vedel, aké meno si vybrať. Lol, dobre. Počkaj, Answer Strike. To je, neviem, čo je. Tak, niekto je piatý, dobre, desiatý, Sára. Počkaj, ale Sára, nepísala si, že to nejde? A píše ti, že si už zvrata. A možno niekomu inému. Teraz Slovensko 2. Pôjdeme na Slovensko 2? Ja si chcem ešte niečo ukázať. Takže dajte mi 4-5 minút. A čo som vám chcel ešte ukázať, aby sme splnili teda aj tú komunitu. A toto bolo Samka zase minulá hra o tej zeme guli, tak ja sa iba pozriem, či má niečo nové a tá chlipka, to sme teraz pozerali. No a ja idem teraz na moje veci a ešte teda v rámci Scratchu a noviniek.
Mali by sme si pozrieť, takže pošlem vám túto hru, môžete si ju vyskúšať, zahrať a potom mi napíšete do chatu, že kto to dal. Aha, že máš po sebe niekoľko správnych otázok, tak to sedí. Má angličtina nie je taká dobrá. Decka, učte sa tú angličtinu v škole. Zíde sa vám to. Potom nebudete vedieť, čo je answer strike, ako ja napríklad teraz. Takže, bude aj Zem. Áno, najprv bude Zem Kahoot a potom bude Slovensko 2. Takže do chatu, počkaj, ale vy už, počkaj, ja som to možno poslal iba Ocadovi, no, lebo ja tam stále naskakuje iba ten direct. Tú direct správu. Takže teraz máte v čete pre každého z vás. Nespamuj mi tam, prosím. Rasťo, vydrž chvíľočku, fakt. Lebo ujde tam ten, čo tam ja posielam. Toto si poďte zahrať. No a ja to zväčším na celú obrazovku. Ja chvíľku čeckovám, tak nemusíte ani písať, lebo teraz neuvidím. Počkať. Mne to nejde zväčšiť na celú obrazovku. Aha, už ide. Takže aj toto, pes, mačka a myš. Toto bola kedysi taká stará didaktická hra, ja som to musel nakodiť v Scratchi, pretože ona už na internete pravdepodobne nespustíte. Vašou úlohou, tuto sú informácie, dostať zvieratka na druhú stranu. Zvieratka ovládate tým spôsobom, že na to zvieratko kliknete, odveziete ho, kliknutím na člon a potom viete to zvieratko vylodiť von. A problém je taký, že pokiaľ ostane pes s mačkou na jednej strane, tak sa pobijú. Tak, ja to teraz spustím znova. Môžete nalodiť aj dve zvieratka, takže mačka a myš. Odviezem ich na opačnú stranu. Klikaním na tie zvieratka, oni vyjdú von. Ja teraz napadá, že ja som to asi zle nakodil a mal vždy iba jedno zviera v člne, a nie dve. Vrátim sa po psa. A mačka s myšou ostala sama na jednej strane, tak sa pobijú. Tak. Mne to nejde. Musíš dať play, skúsať play. Není to šernuté, ja som somár. No ďakujem za info. Takže zverejniť. A teraz to skúste znova. Ja znova to píšem, posledujem iba jednomu. Tak, teraz skúste. Takže máte minútu, dve na pohranie tohoto. Tejto hry. Skúste to vyhrať tak, aby to bolo správne. Ešte mi prípadne povedzte, či to je správne šernuté, alebo teraz, či to musím znova poslať, ten odkaz. Ale myslím, že on by sa nemal meniť, či sa ostavujú rovnaké. Tak, 1, 6. Aha, morča mi tu skáče v klietke. Že pri áno, dobre. No, nedospamuje do chatu, no ja vidím. Takže, skúste teda, to znova posielam iba jedného, mi tam skáče stále ten direct, že to neposielam všetkým, tak ešte prípadne raz, a už to tam určite bolo. Takže skúste to vyriešiť, ja to vyriešiť, nech sa ozve. Sára, gratulujem, Karin, gratulujem. Dobre, táto hra sa pôvodne volala, počkaj, to bolo koza, kapusta a vlk? Nie, tak toto. Matematické hádanky. Dostať zvieratka, dostať tieto objekty na novú stranu. Aj tak toto vyzeralo. Taká typická hra. Má som aj iné obrázky, on už to nejde väčšinu. Pes, áno, pes, myš, potom mačka. No a ešte bola podobná takáto logická hra a tá sa volala Kani, Bali a misionári. To možno nakodím do budúceho týždňa. A asi mi toto bolo ono. Hra misionári a kanibali. A tu je dokonca aj riešenie na Wikipédii. Takže riešenie potom nekúkate. Takže skúsim aj toto. A tá bola oveľa ťažšia na nakodenie. Takže toto si môžete precvičiť vaše nejaké znalosti. No, šikovnosť, hlavu a tak ďalej. No a teraz ešte jedna vec. Pred tou zemou vydrž rastu, prosím, ešte chvíľočku. A to je práve tá téma komunita, ktorú by sme mali teraz. Preto sa rozprávame o planéte Zem. A preto sa preto máme aj Kahoot o Slovensku, lebo ste z viacerých, a znova to posledná iba jednomu, lebo ste z viacerých aktuálnych koncov Slovenska, predpokladám, a možno niekto aj z Čiech, ale Čecha tu asi nemáme žiadneho. On Pikachu 7 bol z Česka, a tento týždeň to asi nie je, zatiaľ som ani ozval. Osval, tebe to nejde. Teraz počkať, nespamuj, lebo mi to uteče.
Budem musieť vypnúť, vydrž. Ja vám to stopnem, ten chat. To nútenie vám to stopnúť, vydrž. Takže teraz som poslal v čete práve tento odkaz. Ja ho ukážem, že čo sa tam nachádza a potom pôjdeme na ten Kahoot. Takže niečo podobné by ste si mohli pripraviť aj vy do budúceho týždňa a môžete potom skúsiť nakódiť. Toto máte predlohu. Ja mám predlohu spravenú pre celý svet. Takže teraz si môžete mať tá mapa sveta a teraz keď budem chodiť po týchto bodoch, tak mi tam povie, že čo sa tam nachádza. Mám tu iba také beta verzii, alebo alfa verzii, ešte to budem plánovať dorábať. No napríklad, keď sa nájdem Bratislav na tej mape sveta, to mi to označuje, asi zmenším tieto pichláčiky. Takže, keď idem na Bratislavu, tak v tom momente sa mi zobrazí obrázok Bratislavy. Ja to keď tak to zmizne. Tuto je napríklad socha Krista Vykupiteľa. Toto sa nachádza Golden Bridge, na niečo podobné Taj Mahal, môžete potom pripraviť práve na vašu oblasť, kde sa nachádzate, napríklad, kde máte školu, kde bývate, alebo niečo podobné. Ak si pripravíte fotky z telefónu, tak takto si viete nafotiť tú vašu oblasť kolom dokola a nejako takto zdokumentovať to, kde bývate, čo poznáte. Nejakým takýmto spôsobom. Tak, ja teraz otvorím ešte teda si Insight. Keď sa pozrieš, nepíš tam mi ten zem. No, skúvaj to preč. Lebo keď budem stále po tebe gumovať práve túto kresbu, tak bude to trvať dlhšie. No, budem ťa musieť stále vymazávať tú ceruzku a nedokončím, čo potrebujem. No, no a znova pozrieť, nemôžem rozprávať a zdržuje sám seba. Tak, keď toto je fakt tak na čo najstupidnejšie, najhlúpejšie, najjednoduchšie, proste. Takže, keď si pozriete ten kód, tak tu máte iba obrázok, tu máte taký, fakt, to sú nakodené tie stožiariky a tuto sú nakodené fakt takým jednoduchým spôsobom to posielanie správ. Takže máte to zverejnené, máte k tomu kód. Skúste prípadne urobiť remix a dať tam obrázky. Keď nafotíte okolie školy alebo niečo podobného. Tak, teraz si otvorím Kahoot. Myslím, že toto musím mixnúť sem. Toto som vám, opäť vám teda pošlem Kahoot do chatu. Chat, tak. Dám tam everyone, šup, Kahoot. Teraz vám povolím správy v čete. Ja si musím teraz tuto vrátiť krok späť. No a ideme na zem. Tak, tak, teach, dobre. Ja si to asi posuniem na kraj. Tak, dám si klasik. No a teraz opäť dám vymazať práve tie kresby. Nevedia za to stopu vymazno zruší, aby ste nevedeli kresliť. Dobre, takže máte pin. Takže ten pin, dúfam, že to je zverejnené. Tak teraz vám do chatu, dobre, už niekto aj píše v chate. Tak, everyone. Toto je chat, toto je do Kahootu. Tak. Dobre, takže skúste, nedopíše, že mu to nešlo. Olcat, počkaj, ja Olcat, tebe nešiel ten Scratch spustiť. Dobre, odkaz máte na Kahoot, máte aj pin v čete, takže môžete si prípadne z chatu to pozrieť, no ja sa ešte teraz pozriem vedľa. Pamiatky, kým, toto čakám, kým sa ponavskakujete. Okay? Takže vieš čo, ale už sú zverejnené, takže teraz teoreticky potom to znova vyskúšaj. Tak, tie pamiatky už by mali zotvoriť. Ja keď na to kliknem, no a tu som prihlásený, takže tu mi to otvorí, ale že už by to malo ísť, lebo už sú zverejnené. Potom skús znova. No a sem už sa máte prípad, ja vás tam stále 15, niekto nám zamrzol v čase. Takže pin máte v čete, máte v čete pin, máte ho aj na obrazovke, skúste sa pripájať, nemôžem čakať hodinu, jak predtým. Už to teda hádam, každý vie, ako to rozbehnúť.
a maximálne minútu, dve budem čakať. Toto bude určite raz. Erzen, please, please, please. No. Už máme viacerých vínerov, obe pozerá. Výherca, víner, víner. Plešatý jogurt je docela vtipné. Dobre. Už aj nedoprestar, už sa nevedeli dočkať. Tak prípadne nedávajte celé meno do toho Kahootu. Sice takých ľudí na svete sa môže volať veľa aj na Slovensku rovnako ako vy. Počkaj, pozriem sa na to potom znova, že kde je problém, keď je to nejde otvoriť. Odsad. Mrknem sa na to. Ale po Kahoote, lebo by nás zožrali. Dobre, keď niekomu nejde Kahoot, napíšte mi do četu, že Kahoot nejde alebo niečo podobné. Prvá minúta odbehla, ešte tá druhá, akože čakacia doba na pripojenie, ale väčšina z vás už tam je. Takže dúfam, že môžeme ísť na to. A nedopíše, že už ide. Takže môžeme prestať. Dobre, ešte počkej do 18. Na hodinkách. Ale, alebo ani nie. Niekto sa pripojil, takže niekto ešte. Na niekoho sme čakali. Ale ak teraz prechádzam chat, tak nikto sa nesťažuje, že to nejde. Takže všetci sú OK. Tak dúfam, že ten kaut môžem zapnúť, lebo nikto sa nesťažuje. Dúfam, že keď to spustím, že potom niekto nevyskočí s pláčom, že mu to nejde. No keby náhodou, no a teraz slaný rezen sa pripojí. Nejako meškáš. Štyria tam nie sú, no. Ale nesťažuje si nikto v čete. Takže pokiaľ niekto sa nestiel pripojiť, tak skúste ceruskou alebo pozerať a typovať. A tak sa to dá, však keď na televízii pozeráte nejakú súťaž, tak jedine tak. Tak ja už teraz dávam teda ten štart. Takže otázky o zemi. Opäť dúfam, že tam nemám ženu chybu. Som to kontroloval. Počkaj, Zem som možno zabudol. Tak uvidíme. Najbližšia hviezda k našej planéte Zem. Sami siete sa správne tými odpovediami, takže Proxima Centauri, Slnko, Mesiac alebo Sirius. Tak. Niekto sa nestiel pripojiť? Najbližšia hviezda k našej planéte Zem. Proxima Centauri. Ja nie to, že zle klikol. Ale to je zase druhá odpoveď. A niekto dal aj Proximu. No Mesiac není Slnko. Pardon, není hviezda, ale Mesiac je satelit. Proxima Centauri, myslím, že je buď hviezda, alebo nejaký taký, neviem, nepamätám si to presne, alebo oblasť, kde sa nachádza to Alfa Centauri alebo niečo podobné, ale aj Slnko je hviezda a to je najbližšie. Proxima Centauri by bolo, myslím, že správne, keby bol v našej slnečnej sústave. No a Sirius, často nejaké vtipy, nejaké žunie, no nie len vtipy, ale také, že bu, bu, bu. No, tak so Siriusom sa tiež rôzne konšpirácie. No, next. Ja dúfam, že to nemá. Takže Yang Zitiang a Huang He. Čo to asi je? Sú to rieky v Číne, alebo mestá v Južnej Amerike, alebo najstaršie mestá postavené v dobe kamennej, alebo oblasť, kde by sa mala nachádzať bajna Atlantída. A pozerám, že na tomto kaute som nestiel nastaviť všetko správne. Dúfam, že aspoň odpovede mám v poriadku. Lebo časovač mal byť dlhší. No a sú to rieky v Číne. Tak, next. Janci, niečo z toho by mala byť žltá rieka, niečo, myslím, že veľká. Dobre, takže Ivor sa posunul. Ďalšia otázka. Najväčšia svetová metropola, alebo teda veľkomesto. Takže Tokio, Kysucké nové mesto, Podunajská pahorkatina, alebo Grand Canyon. Počkaj, to by mal Grand Canyon, neviem. Ako som hovoril, moja angličtina nie je dokonalá. Má medzery. A správna odpoveď je Tokio, lebo Tokio. Z týchto vecí, čo sme tu mali, boli iba dve mesta. Tokio a Kysucké nové mesto. Na Kysucké nové mesto, to som niekde započul, to by mala byť nejaké mestečko na Slovensku. No a Tokio je fakt medzinárodne známe. Tým pádom znamená, že to bude niečo veľké. Možno, počkaj, nedodal Podunajská pahorkatina. To je oblasť na Slovensku. Takže next.
Takže štvrtá otázka. Čo je na obrázku? Takže na, to máte obrázok. Takže Machu Picchu, stratené mesto Inkov v Peru, alebo Opera v Sydney, čo je Austrália, alebo Cukermandel, komplex budov tu na Bratislave, alebo Múzeum SNP, Banská Bystrica, Slovensko. Opera v Sydney. Tak, toto by bolo zaujímavé, keby som teraz na narchlík, počkaj, ja to mám ten zoom, len pleskol do toho, pretože táto budova je zaujímavé, že tiež taká zaujímavá architektúra, pamätník SNP, a no trošičku, keď som to zbadal, tak mi to trošku, no, v úvodzovkách akože mierne pripomínalo práve aj tú operu, preto som to tam dal. Takže ďalšia otázka. Takže next. Piatá otázka. Polomer Zeme. Z týchto čísiel 6371 kilometrov alebo 6... počkať, to ani neviem. 696,34 tisíc kilometrov. 5 kilometrov alebo Zem nemá polomer, lebo je plochá. Takže čo z tohoto je polomer Zeme? Takže boj na výber iba, sa dúfam, že iba dve možnosti. Takže možnosť A alebo možnosť B. Keby náhodou ste verili, že plochá zem, tejto konšpiračnej teórii, a že zem je gulatá, tak aj toto kruh má polomer. Takže aj keby náhodou niekto teda bol presvedčený, že zem je plochá, takáto zagulatená, tak aj toto gula aj no má tiež polomer. Aj gula má polomer a aj... No, ja si neviem spomenúť. Kružnica, kruh, to má tiež polomer. Problém by bolo, keby sme vedeli, že Zem je taká, že toto. Štvorec. Tak, štvorec, pokiaľ nemá polomer. No, a pre zaujímavosť, toto číslo za B, lebo niektorí to dali aj Bčko, tak ja to sa len pichnem. Myslím, že toto by mal byť, a to ma asi nenájde, ale... Takže, polomer Zeme, dúfam, že som to dal správne. A máme toto polomer. No a tu vidíme, takže to by malo byť pre Slnko. To druhé číslo. Chcel som dať všetky štyri možnosti, ale to už by bola asi, asi hardcore. Tak som tam podával aj nejaké nemožnosti. Takže poďme next. Tak, next, lebo určite už bažíte za novou otázkou. Takže, ktorá planéta nepatrí do slnečnej sústavy? Jupiter, Mars, Saturn alebo komety? A hneď dosť zle klikol. Nie, odkiaľ som. No, ja som z takého mestečka, ktoré je medzi, presne v strede medzi Piešťanmi a Trenčinom. Takže približne, no, neúplne. Taká malá dedinka. No a aktuálne som teraz v Bratislave. No, toto bolo ľahké kométa, lebo kométy nie sú v podstate dokonca ani planéta. A vy ste dokonca nejaký šikovne, tak na budúce môžem dať asi ťažšie otázky, ako to pozerám. Vieme všetko. Next. Takže kontinent, alebo teda pevnina, je rozľahlá súvislá časť súše obklopená svetovým oceánom. Koľko kontinentov sa učíte o koľkých v škole? Ja zatiaľ pozriem chat. Aha, počkaj, že pri tam je chyba niekde. Tak, Karim, skús, napíš mi prosím ťa, že kde som mal chybu nejakú. A počkaj, môže nejaké zlé číslo som tam skopíroval. Skús mi to potom napísať. Ja si to opravím. Takže 7. No a túto taká zaujímavosť. Ja som chcel dať možnosti, že 4, 6, 8 alebo 7, ale som nemohol dať, pretože taká zaujímavosť, požičame si Wikipédiu, kontinent, tak. Dúfam, že, takže tu si môžete pozrieť, že vo svete sa niekde inde sa učí inak. A tu máme systémy delenia kontinentov. U nás sa učí 7 kontinentov, teda myslím, že toto je u nás. Ale dokonca niekde inde sa hovorí o 4 kontinentoch alebo o 6. S tým, že my máme samostatne, myslím, že Áziu a Európu, ale niekde používajú priamo, že Euroázia. Máme samostatne Severnú a Južnú Ameriku, ale niekde to označujú ako kompletne Amerika, ako kontinent.
A toto Eurafrázia, tak to si môžete na náhľade pozrieť, že to je dokonca Afrika, Európa a Ázia dokopy považujú za jeden kontinent. Pozor, nepliesť, potom máme ešte svetadieli. Ale to sa tak často nepoužíva. Takže taká zaujímavosť. Tak som to musel mierne ten Kahoot zamyslieť sa nad tým. Ale myslím, že 7 sa učí u nás. 7 alebo 6. Som dlho zo školy, takže prípadne ma skúste opraviť. Áno, tu Julia hovorí, že o 6 kontinentoch. Takže potom máte asi Euroázia, alebo dokopy Severná a Južná Amerika ako Amerika. Buď toto, alebo jedno z týchto dvoch možností. Áno, aj Luboš píše, že 6. No ja som vychádza práve odtiaľto. Ale tak či tak som pripravil tak možnosti, že keby ste sa teda učili o 6, že k 6 asi najbližšie a práve tá 7. Dobre. Takže, môžeme ísť next? Tak, počkaj, tam by som klikol end, mne ten chat tam skáče zle. Dobre, takže vyber kontinenty. Aha, takže čo z toho to sú kontinenty? Aspoň podľa toho, čo sme si pred chvíľkou povedali. Že niektoré môžu byť aj pospájane, záleží, kde sa, ako sa to učí vo svete. Takže Afrika, dúfam, že tam nemám chyby. Afrika, Madagaskar, Európa, Arktída, Antarktída, Japonsko, Európa a už to nestihnem. Takže Madagaskar není kontinent ani zvetadiel. To je ostrov, myslím, že dúfam, že nepoviem sprostosť, ostrov, takže preto je táto nesprávne. No a Arktída a Antarktída, Severný pól, teraz nie som si istý, že ktorý z tých dvoch je Severný pól, ale Severný pól, teda dúfam, že nehovorím dobosti, by malo byť čisto neľadovec. A Európa, Afrika, Austrália je správna odpoveď. No a v tomto prípade Grónsko není kontinent. Sice na mapách vám to ukáže ako obrovskú plochu, ale ako kontinent zase je v Severnej Amerike. Takže next, môže niekto zle klikol. Tak, niekto mi píše, že áno. Pravdepodobne na tú šesku súhlasíte. Takže next. Dobre, aký kontinent chýba na obrázku? Slovensko, Afrika, Amerika alebo Antarktída. Hovorím, ja som si tento Kahoot po sebe ešte neskontroloval. Takže dúfam, že mám všetky správne. Slovensko není kontinent, to je štát. A tento je. Nie na týchto bodiek v strede by mohla byť Slovensko. No Ameriku tu máme. Aj keby sme hovorili čisto na samostatného severnej a samostatného južnej, je tu. No a ďalšia odpoveď bola Afrika. Na Afriku to samozrejme máme. No a Antarktída, teraz ja z toho overím. Takže poďme pozrieť, či som hlupák alebo nie, či som tam dal tú správnu možnosť. Svetadiel, takže aj keď to svetadiel, je to teda aj kontinent. Je to pevnina. Takže mal by som to mať správne. Takže teraz sa na to pozrieme. Toto bolo asi tiež easy. No, je 10. otázka. Kedy je deň Zeme? 24. decembra. Taký sviatok nie je 22. apríla alebo každý rok v iný deň. A niekto mi píše, že áno, áno. Takže a to mám správne. Aj keď to deň. A je tu gramatická chyba, super. Takže ja ďakujem. Hovorím, že som toto neskontroloval, preto ma opravujte. Takže 22. apríla, 24. decembra, to je, čo je Vianoce, u nás sa slavia Vianoce, deň Zeme je sviatok, dokonca medzinárodný, myslím, 22. apríl sa slávi, no a každý rok v iný deň, tak to si mýliš s kresťanským sviatkom, bože, ja si nespomeniem, joj, pomôžte mi, čo je každý rok v iný deň, dajte mi do četu, no mám to na jazyku. Veľká noc, výborne. A niekto má 19. decembra buď narodeniny alebo meniny. Super, takže poďme ďalej. Zatiaľ moc drastické chyby tam nemá, no ten mekčen, musím na to mysleť, aby som si to opravil. No a ďalšia otázka, aký vesmírny útvar je Zem? Kométa, meteoroid, planéta alebo slnečná sústava? Bolo by dosť kruté, keby som mal označenú v Kahoote pripravenú nejakú správnu odpoveď takto medzi poslednými troma. Ale hovorím, neskontroloval som si tento Kahoot, už som nestihol. Tak, ale myslím, že správne mám z planétu. Super, tak to asi v pohode.
Takže Ivor Maslovič, dobre, ten mám ja, toho mám ako prvého. V ktorej galaxii sa nachádza Zem? Galaxia Milka, Mliečná cesta, Slnečná sústava alebo Andromeda. Hovoríme o galaxii. Teraz ešte zabehne. No. Takže galaxia, pozor, galaxia je niečo iné ako slnečná sústava. Máte slnečné sústavy. Sústavy planet obiehajú okolo jednej hviezdy. A naša hviezda sa nazýva Slnko, tak preto naša sa volá slnečná sústava. A to je tých, ja neviem teraz, koľko je tých planet, počkaj, slnečná sústava. Takže toto aj máme. Iba táto časť. No, Milka, to je kravička. No a Andromeda je tiež nejaká, myslím, že galaxia. Neviem, nie som si istý, nebudem to hádam, bojím sa, čo mi tam vyskočí, tak dám vám Mliečnú cestu. No a čo je zaujímavé práve pre tú Mliečnú cestu, niektorí z vás možno všetci už píšu, že to je, že to poznajú ako Mliečná dráha. A nikto sa neozval taký v čete. Ja to tiež poznám ako Mliečná dráha, ale dočítal som sa, že oficiálny názov by mal byť Mliečná cesta a nesprávne sa to veľmi často používa ako Mliečná dráha. Aspoň ja tak som počul, teda sa dočítal, takže môže tá novinka aj pre vás, a pokiaľ nie, tak gratulujem, boli ste múdrejšie ako ja. Takže ľudia zbierali vzorky materiálu na rozbor a jazdili vozítkom po Marse, Mesiaci, Slnku alebo po susedovej záhrade. Po Mesiaci. Nech dorad troli susedová záhrada. No, na Mars sa ešte len chystáme, ale zatiaľ po Mesiaci. Aj jazdili vozítkom. Takže aj ľudia sedeli v tom vozítku, jazdili. A myslím, že tak je to myslené. Áno, na Marse už bolo vozítko, myslím, ale správnejšie je práve Mesiac. Neviem, nie som taký informovaný, toto mám zne tú otázku, ale hlavná odpoveď mala byť Mesiac. Tam sme boli častejšie a dávnejšie. Takže, ale hej, dobre, dávame teda next. Vozítko je, nie je spisovné. No, to som zvedavý aj ja, počkaj, dám si to do... To je, hovorím, nemám toto skontrolované a mám to niekde z netu, takže detské otázky zo školy alebo niečo podobné. Táto konkrétne bola odtiaľ. Takže, vyťazenie, počkaj, aj tu sú press start, ale winner, máme aspoň niektorého winnera v Senislavi. Takže Ivor Maslovič, Olcat, press start. A nie, to je znova štvrtý. Tak počkaj, dáme si znova to vozítko. A našlo mi. Detské vozidielka na Moleska. Alebo to je vozidlo. Nie, vozidlo som myslel. Vozítko, že príje. No minimálne títo sa nehambia a dávajú. Vozítka aj tu. Dobre, tak ja sa teraz vrátim ešte sem. Bude Kahoot, neboj sa, ešte mám jeden alebo dokonca dva Kahooty pripravené. Takže nakoľko vypnem vzdelanie. Dobre, takže, lebo teraz oficiálne je, dokonca sa u mňa aj zotmelo, tak budem po tme, je 16.35. 16.30 sme mali oficiálne končiť. Ukázali sme si jednoduchú hru. Pravdepodobne tú hru dokončím nejako mimo záznam, alebo nejako podobne, dám vám návod, len tak návod, pretože budúcu hodinu, budúci týždeň budeme v rámci tohoto webináru, že komunita, programovať niektorú mini mapu niektorej oblasti, či už kde bývate. Podobne ako ste dnes videli práve tú Zemeguru, celý svet, že rôzne fotky. Tak, áno, zapnem mikrofón, ale až potom, lebo toto stále bude ako záznam na YouTube. A v tom zázname by nemali byť vaše tváre, vaše mikrofóny, vaše kamery. Takže preto teraz nebudem zapínať, lebo zabudnem to tam nájsť a vystrihnúť. Tak, raz čo sa chce, no budem zapínať, ale teraz nie ešte, kvôli tomuto, kvôli záznamu. Takže, pre tých z vás je 16.36, kto teraz potrebujú odísť, lebo už ako oficiálne to prešlo,
tak môžu, akože do sa lúči, tak sa lúčim aj ja, ahoj, ahoj. No a samozrejme zvyšok, ktorý tu ostáva, nedočkavo čaká na ďalší kahút, na ktorý teraz pôjdeme, tak môžu kľudne zostať. Nie, že sa mi všetci teraz odpoja. Takže kto z vás potreboval odísť, alebo chcel, alebo niečo, takže ahoj, ahoj, dovidenia na pre zvyšných, ktorých tu teda ostaneme, budeme mať ešte ten post, after party, sa povie. Tak, niektorí z vás mi píšu, že sa, keď sa chceš odpojiť, môže sa odpojiť, oficiálne sme skončili, ideme teraz na tie ďalšie kahúty, ktoré tam mám, ešte nekončíme úplne. Takže pokiaľ chceš ísť na kahút, pôjdeme teraz na ňo. Áno, nedo už rýchloce. Takže, Julia, môžeš sa opýtať, napíš mi. Už som to zbadal, len som potreboval zareagovať. Takže pokiaľ sa chceš spýtať, Sáze? Neviem. Takže, ale pokiaľ chceš napísať čisto mne správu, aby to nikto iný nevidel, tak dolu, kde máš tu, daj len ako moje meno. Počkať, ale je tam ešte jeden Luboš Jaroš, tak musíš dať Lubos Jaros bez mekčeňov, lebo nedokopírujeme meno z prítomných. Dobre, a teraz minulé sme niečo na programe, ale neviem nájsť, kde to môžem nájsť. Aha, takže ešte toto teraz ukážem pred tým kahútom, lebo už mi dala tú otázku. Takže ja mu teraz, je v pohode. Takže myslím s tým názvom, hádam, a každý spozná Lubos Jaros, aby nám nemýlili. Takže minulé sme niečo programovali, teraz odpoviem Julii na tú otázku. Takže momentík, ja si to otvorím. Myslím, že kolega vám posielal odkaz na môj účet a na tom mojom účte to hádam bolo zverejnené, tak ja si to najprv pozriem, že či som to dal von, aby si to vedela teda nájsť, čo sme programovali minule. Takže nedoodchádza, takže dovidenia. Takže pamiatky PS United Meet & Code 2. To je možno, že čo sme robili dnes. Separuj. Aha, asi toto nezverejnil. Možno, neviem to teraz nájsť. Ale počkej, nevyhadzujte v prírode. To je druhé. Toto je tá ukážka Meet & Code. Myslím, že toto sme niečo asi robili. Ja si to presne nepamätám. Dobre, ja si to otvorím ako nezdielané projekty a pokiaľ to bude tu. Takže Meet & Code 2. Možno, že to je práve toto. Není to zverejnené, takže toto si ešte skontrolujeme. Aha. Toto ani nebeží. Tam iba tá mačka. Chytanie odpadkov hľadáme. Dobre. Dobre, tak pozriem. Od obrázky separuj obr obrázky. Separuj obr. Možno, že táto kopia to bola. A nemám to tak. Áno. A to bolo, že máte vyskúšať dokódiť práve tú časť, toto bude ono. Takže ja to teraz spomenujem, takže code and meet, dúfam, že takto, pomočka, alebo to dám do zátvorky, dáme, že ako chytanie odpadkov, takže chytanie odpadkov, tak, a dáme jedno, verzia 1, lebo to nie je dokončené. Tak, dobre. Teraz to dám zverejniť. Počkaj, meet, ja to, prečo to stále píšem code and meet a nie meet and code? Joj, neviem, prečo mi to tak ide do úst, opačne. Takže meet and code. Ďakujem. Dobre, počkaj, toto niekto ja píše. Takže, aby sa to teraz nemusela hľadať, tak ja vám to teraz všetkým pošlem do chatu. A šup ho tam. Tak, mal by byť zverejnený. Fajn. No a prípadne ja sa dám tiež challenge, že to tiež skúsim dokodiť. Mám dva challenge, dvakrát. Dobre. A teraz teoreticky môžeme ísť na ten Kahoot. Počká, som teraz znova na inom webovom prehliadači, ako som chcel. Takže ja som chcel byť práve tu. Dobre. A teraz prídem medzi moje Kahooty. To Jan Citiang bola ľahká otázka, alebo nie? Napíšte mi do chatu. Jan Citiang a Juan He. Či to bolo také easy. Počkaj, your screen share is paused. Aha, niečo sa pokazilo. To je moment. Počkaj, neviem, či ste videli aj to, čo som ja nastavoval práve tie... niekto sa lúči. Ahoj, Samko. Neviem, či ste videli, ako som aj nastavoval práve to zdieľanie do toho projektu, či som tam náhodou nebol len ja.
lebo mi to nezobrazilo včas. Tak, Samko, môžeš si spätne pozrieť Kahoot v zázname. Ja ho tam na konci ho nechám. Ja, vy chcete. Takže napíšte mi doteraz, teraz do chatu, či aktuálne vidíte ten obraz s tým Kahootom. A kto chce, mi môže podať, či pred chvíľkou bola kamera aj vypnutá. Kto chce. No a teoreticky máte Kahoot, máte PIN, len pozerám, že nikto nenaskakuje. Koľko nás tam ešte je? Ešte 14 ľudí. Možno, že není kamera? A už tam je. Takže Mirka, mi hadám odpisuje, že predtým bol asi vypnutý. Typujem, lebo keď povieš len áno, tak neviem, že čo z toho, na čo reaguješ. No a teraz je to zapnuté. A áno, nie. Takže uzudzujem asi tak, že predtým bola tá kamera asi vypnutá. No základe tvojich skričných odpovedí. Takže dík. Škaredý dolar. Plešatý. Ten plešatý jogurt sa mi ľúbi, aj ten škaredý dolar je tiež v pohode. Naka, Viner, Sebo, Levo, Motep. Motep je zaujímavá prezivka. Vždy, keď to vidím, tak si spomeniem na Moltresa, ako Pokémona. Máme aj kocúr. To agenty, dementy sa mi nelúbi. Nemáte, ale dobre, nie je to až také, nie je to nič vulgárne, ale nie je to také pekné. Takže skúste si dávať naozaj niečo také slušnejšie. No a táto čarbonica a tá obrazovka. Veľké špatné. Zhnitý pes. A ten obrázok psa cením. Dobre, tak sme tam 12. A teraz je nás online, počkaj, mne ten 14. Takže to film. Počkaj. Agenti Dementi bol film? Alebo Zhnitý pes? Skúsim pozrieť. Teraz to nebudem. Nevidel som. Napíš mi meno toho filmu. Takže film, pomlčka, že konkrétny, lebo to ja teraz iba hádam. No stále nás je 12, ale možno, že niekto je AFK, takže prípadne, ak máte problém pripojiť sa do Kahootu, napíšte to, lebo ja to spustím, aby ste potom Počkaj, CvikDN sa pripojil, tam tak není ste tam všetci. Není ste všetci AFK. Je Agenti Dementie film. Aha, dobre, pripojím, že nejaká komédia. Co sme komu udelali? A nenastal 14, dobre, tak niekto googlil, tak sa asi povie, píše Squid Game a niekto googlil tieto guličky. Takže nastal 14, prosím vás, nepíš tam teraz po tej obrazovke, lebo to ha, lebo náhodou ťa odpojí z Kahootu tým, že budeš tuto klikať blbosti a potom sa tam nedostaneš. No? Takže sme tu teraz všetci, dávame teda štart a tak. No, a ten film prvý, ani ten druhý mi nič zatiaľ nehovorí, ale pozriem si potom chat, že či som, neviem ti teraz povedať, či som videl, ale čeknem to. Ale už mimo asi záznam, ale potom vo voľnej chvíle. Takže, aké hlavné mesto Slovenska? Košice, Banská Bystrica, Bratislava alebo Slovensko nemá hlavné mesto? Jasné, Slovensko nemá hlavné mesto. Dobre, niekto dal aj to. Dobre. Komédia, dosť dobrá. OK, tak odporúčaš, možno, že dnes večer to mrknem. Niekde to pohľadám. Takže ideme ďalej. Predpokladám, že otázky sú ľahké. Minule, keď ste mali raz tie kamery zapaté, tak tam bolo veľa mladých tvári. Tak som nechcel dať moc ťažké, ale vidím, že môžem na budúce dať náročnejšie. Niekto nie také easy. Takže s ktorým štátom nesusedí Slovensko? Česko, Nemecko, Maďarsko alebo Polsko? Ušmykla sa mi ruka. Aha. Joj, Peter, aj to sa stáva. Tak, s Nemeckom nesusedí. Polsko máme? Kde máme Polsko? Počkaj, nebudem teraz dávať mapu, lebo ešte neviem, či náhodou nie sú také otázky. Ale s Nemeckom nesusedíme. Takže, nejaká je prvá? Ja som dal zle. Jaj, môže byť, odznova. Nemôže ísť odznova. Ma zedli. Takže, kde leží Slovensko? V strednej Európe, Podunajská nížina, Vysoké Tatry alebo Východoslovenská nížina. Slovensko leží v strednej Európe a myslím, že tieto ostatné časti sú nejaké geografické pojmy, objekty, neviem teraz, ako to nazvať, ktoré síce majú niečo spoločné so Slovenskom, alebo sa nachádzajú na Slovensku. Tak, poďme ďalej. Odznova.
ste to vyklikal. Áno, pamätám si. Hej. Takže, ktorý kraj susedí aj s Ukrajinou, aj s Maďarskom? Košický kraj, Bratislavský kraj, Gelnica alebo Šajdíkové Humenné? Humence dokonca, pardon. Šajdíkové Humence. Aha, mne došla voda. Ja budem teraz na sucho. Tak. Zase sa dá veľa času. Aha, z každého po jeden. Takže, Ukrajina je na východe a Maďarsko sa rozlieha z juhu. Ale malo to byť aj s Ukrajinou, aj s Maďarskom. Takže tam je Košický kraj. Bratislavský je na opačnom konci. No a Gelnica a Šajdíkové Humence, myslím, že sú len... Moment. Počkaj, ja som sa pýtal na kraj alebo na okres. Počkaj, toto sú okresy. Gelnica a Šajdíkové Humence sú okresy. A tie som hľadal vyslovene tak, aby boli na západnom, v západnej časti Slovenska. Tak, next. Tak, next. Piatá otázka. S kým susedí Slovensko? Takže znova. A máme tu niekoľko možností. Česko, Polsko, Veľká Morava. Maďarsko, New York, Polsko. Maďarsko, Polsko, Ukrajina. Alebo Česko, Nemecko, Polsko. S ktorou si to možností susedí Slovensko? Takže Maďarsko, Polsko, Ukrajina. Veľká Morava, to bolo nejaké štátne zriadenie ešte na počiatku tohto územia na Slovensku, veľmi, veľmi dávno. New York je tiež nejaké, aj mesto, neviem, či aj štát, lebo do Ameriky sa nevyznám, ale to je v Amerike, to vieme. No a Maďarsko, Polsko, Ukrajina, jasná vec, no a s Nemeckom nesusedíme. Myslím, že Česko susedí s Nemeckom, možno, dúfam, že nepletiem. Môžeme to potom pozrieť na mape. Takže next. Ja som už dávno zo školy. Takže 6 z 8. Slovenská hymna. A ktorá odpoveď je taká správna. Na Tatrov sa blízka, detko babku stíska. Alebo nad Tatrov sa blízka, to Slovensko naše, posiaľ tvrdo spalo. Alebo nad Tatrov sa blízka, hromy divo bijú, zastavme ich bratia. Alebo kde domov môj. Takže väčšina z vás to vedela správne. Na Tatrov sa blízka, hromy divo bijú. Taká vtipná vec, prosím vás, nečarbite do učebníc, to bude na začiatku. Hej. Veľké špatné a kreslite školu do knih, nemali by ste, veľké ani ceruskou presutu, aj keď sa dá gumovať, nemali by ste, ale ja toto si pamätám doteraz, v učebnici slovenského jazyka som mal presutu, myslím, že na strednej škole, lebo tedy som sa tomu tak strašne zabával, na nejaká, čo zbyl, to radšej nie, teda čítam čet vtipný. No, toto som mal napísané v učebnici na prvej strane dokonca, lebo tam bola slovenská hymna napísaná a niekto to preškrtal a vedľa napísal práve toto. Ja sa túto pasáž, ja sa doteraz o tom zabávam, ale nerobte to. Kde domov môj, to je česká hymna, ak sa nemýlim. Na Tatrov sa blízka, to Slovensko naše tvrdo spalo, je síce slovenské hymne, ale sem chýbajú dva riadky. Myslím, že jeden riadok básni je verš, opravte ma. Áno, myslím, že dúfam. Neviem, nepamätám si. A tam chýbajú teda dva riadky v tej básni. A tuto to naozaj ide pekne takto po sebe. Zároveň sa môžete všimnúť, čo vám mohla napovedať, že tu je čiarka, tu je veľké T. Takže aj to. Dobre, môžeme ďalej. Ale vedeli ste hymnu, ako super. Takže, kto je národný hrdina Slovenska? Santa Claus, Janošik, Karel Gott alebo Ján Pavol II? Ja už som pochopil ten vtip, čo spieva teraz v tom čete. Nebudem to hovoriť nahlas, lebo je to v úvodzovkách. Fuj, fuj. Ako učiteľ by som nemal takto, ale pobavilo ma to. Takže, Santa Claus je v Amerike, alebo teda z Ameriky pochádza, alebo z Veľkej Británie, ja teraz neviem, ale z anglického hovoriacich zemí, asi Amerika. Janošik je slovenský zbojník, taký národný hrdina, ale zbojník. Tak to bolo, chudobným bral, bohatým dával. Tak skúste sa zamyslieť nad tým, čo som povedal. Tak, Karel Gott je síce hrdina, taký novodobý, český, ale z Čech. A možno aj Československo preslávil. Ale narodil sa v Čech. No a Ján Pavol II. Je tiež v podstate taká ikonická osobnosť, ale z Polska.
No a bol, ja znova, už mi je dlho, strácam slova. Kde bol Jan Pavol II? Kto bol Jan Pavol II? Napíšte. Ja zatiaľ pozriem chat. Čo robí ľudožrút, keď ho palí v žalúdku? Zje hasiča. Bo áno, bohatým bral, chudobným dával, presne opačne. Ja som povedal, že chudobným bral a bohatým dával. Dobre, áno, pápež, Jan Pavol II, pápež, tak je to. A dokonca v Bratislave, ja to blízko mám pri Kauflande, v Petržalke je, myslím, že námestie Jana Pavla II. Keď to bol na návšteve, vtedy tak to tak pomenovali. No, môžeme ísť ďalej, pozor, spozornite. Tak, osma otázka, posledná. Morho, detvo môjho rodu, a ja tam mám ďalej čet. Takže nevidím. Takže morho, detvo môjho rodu, kto kradnou rukou stiahne na tvoju slobodu. No a s čím toto môžeme spojiť? Avengers Assemble? Alebo ratatata, ratatatata, sundajho, daj ho dole? Alebo samú chalúbka morho? Alebo slovenský komik z obdobia druhej svetovej vojny, ktorý bol napísaný 27. februára 1812? Počkaj, spolužiak Jan, Ivan, Pavol. Dobre. Mal tri krstné mená v podstate. No, toto vás možno zabavilo, ratatata. No, toto možno kričíte, keď hráte spolu nejakú strieľačku alebo CS-ku alebo niečo podobné. A Assemble, no to je síce zvolanie, ale nie. Na samo chalúbka napísal báseň Morho. No a tuto si môžete všimnúť na poslednej otázke. Slovenský komiks o druhej svetovej vojne, ktorý bol napísaný v roku 1812, tedy ani o prvej nevedeli, že by mala byť. Takže to je o celé storočie aj dačo, aj niekoľko rokov vopred. No a teoreticky môžete dať si tipnúť, čo bolo 27. februára 1812 do četu. No? 27. februára 1812. Napíšte mi do četu, čo tipujete, že vtedy bolo. Bol môj. Koniec sveta nie. No. Skúste. Veľké zamyslenie od Sebiho. Motep sa už nudí, už mi tu píše. Bohora tatuj. Tak ja teraz pozriem návrh, lebo tam bol určite nejaký taký vtip, že niečo pri pokladni. Sedí Aha, sedí posledný krát, pipne kura pri pokladni, jasné. Takže nikto z vás si netipol, ale tam bol veľký spam. Dobre. Takže 27. februára 1812, teda ak to mám správne napísané, sa narodil samo chalúbka. Preto ten rok tu je. Je to tu späté. Mali ste nejaký brand image. Treba sa zamysleť. Nie ja, to je dávno. Ja mám iný dátum. Takže samo chalúbka 1812. Teda next. A to bola posledná. Takže plešatý jogurt je tretí. Na druhom mieste je Wiener. Dobre, tak už máme aj v topke Wienera. No úplne prvý je na tomto mieste Naka. Dobre, OK. Tak máme to za sebou. Webinár ešte pokračoval, ale voľný program alebo časti, kde mali deti zapnutú kameru alebo mikrofón, som zo záznamu vystrihol. Na záver dodám už len čau čau.